Čaute, máme tu dneska ďalšie perfektné video, ktoré my ťa chceme naučiť, prečo je dôležité zapasiť a aké to má výhody. Máme tu chalanov, s ktorými budeme zapasiť a popri to ti vysvetlíme výhody, ktoré zapasenie prináša. Ale predtým je dôležité, aby si sa rozcvičil. Takže poďme na to, chalani, poďte na kolena. Prvú vec, čo si rozcvičíš, je nejakým spôsobom zápestie, môžeš si ho nejakým spôsobom takto roznietiť, rozpracovať, ale čo je najdôležitejšie je, aby si rozcvičil krk, pretože krk ti môže veľmi ľahko zlyhať, vyzerá to naslovene, zapichneš hlavu a pracuješ dopredu, dozadu, do boku. Ak sa cítiš byť dostatočne silný, môžeš aj ruky vynechať, ale už musíš byť naozaj trénovanejší atlet. Do strán. A keď už náhodou toto zvládaš, vôbec nie je od veci, keby si sa naučil postovanie do okolo, čiže pracuješ takýmto spôsobom. Trošku rozličíš aj chrbát, aby si vypadne takéto veci, pretože toto je veľmi dôležité na posunenie chrbta a jeho sily a medzilopatkových svalov a samozrejme aj trapezu. Za chvíľku si povieme, prečo je to veľmi dôležité. Prečo zápasenie cvičiť? V prvom rade preto, lebo je to perfektná rozcvička. Tým, že dvaja superi sa držia a pokúšajú sa nejakým silovým spôsobom zapájať, tak jednak robíš izometriu, a dosť výrazne napínaš proste svaly, fascie, celé od pása minimálne proste hore. A je to forma rozcvičky, ktorá je jednak vyčerpávajúca, poviem si prečo je to metabolicky dôležité. A poďalšie, za minútu budeš spotený. A keď si akorát si spotený, rozcvička je koniec. Lenže a tie výhody prináša aj to, že trénuješ nielen svoje svaly, ale aj svoju pečeň. A pečeň takým spôsobom, že pri tejto aktivite sa generuje veľa laktátu. To znamená, že veľa ťa zakysluje, pretože málo kedy kolené dýcha, proste tlačíš na pilu a tak ďalej. A teraz je dôležité, aby si vytrénoval pečeň takým spôsobom, že dokáže utiahnuť veľa laktátu a ho premeniť treba sa na glukózu. A teraz hlavným cieľom zápasenia je nezápasiť do zlyhania. To znamená, že ty sa musíš naučiť so svojím telom tak byť v kontakte, aby si vedel, že bijeme sa a kde je tá hranica, za ktorú keby si prekročil, tak potom sa už nikdy nevrátiš späť a už je pravdepodobné, že prehráš. A ďalšia vec je, že zápasenie je fantastická hra, keď si zoberieš, že dáš dokopy dvoch psov, husky psov alebo vlčiakov, hocikoho, čo začnú robiť? Začnú sa márovať, začnú sa hrať, proste preskakovať, čiže nacvičujú nejakým spôsobom svoju schopnosť prežiť a toto je fantastická rozcvička, pretože sa prevyčerpáš. A keď sa prevyčerpáš, všetko to ostatné bude mať ako keby lepší efekt a zároveň sa posúva tvoja tréningová kapacita neskôr. Teraz si musíme povedať nejaké bezpečnostné veci. Čo sa týka zápasenia, tak musíš zápasiť takým spôsobom, že nedvíhajú sa hore kolena. Sme na kolenách celý čas, ty máš 90 kg, 90, ja mám 70, to znamená, že my vďaka tomu, že sme na kolenách, môžeme zápasiť. Keby sme boli zostoja a ty na mňa padneš a ja mám zle nejakú kolenu alebo niečo, tak sa pozrieme, môžeme veľmi ľahko zrať. Ďalšia vec je, že pokúša sa nejakým spôsobom, kde neškrtíš supera, neťaháš ho za krk alebo nerobíš mu nejaké páky, dostaň ho nejakým spôsobom na lopatky tak, aby jednoducho, keď sa dostaneš sem, tak v tomto není koniec, hej? Jožo je teraz v tejto polohe prvýkrát v živote. A teraz keď si už v tejto polohe, tak není koniec. Aj keď on teraz získal nejakú výhodu alebo tzv. Body, tak tvoja úloha je pokúsiť sa proste z toho dostať von a pracovať už dovtedy, kým teraz ja poviem, že povieš, naozaj sa už nevie z toho dostať von, začíname od začiatku, hej? Keď ide o manipulačné body, ktoré sú dva, daj sa na 4. Prvý manipulačný bod je hlava. Ak hlavu dáš dole, tak vypínaš túto časť svalov a keď treba z nebodaj spojíš tieto dve veci spolu, tak oveľa ľahšie toho supera dostaneš treba smerom k lopatkám. Ďalší manipulačný bod je treba za nohy. To znamená, že ak sa ti podarí nejakým spôsobom spojiť nohy, tlačiť hlavou do supera, tak ho máš väčšiu šancu, si ho dostaneš. Hlava je silnejšia ako ruka. To znamená, že ak mám treba ruku daj hore, ak ja mám treba túto, tú hlavu, tak on nemá šancu mi tú hlavu pretlačiť, pretože hlava je predĺžnou proste vystieračou chlopka a keď máš toto masívne, čo by si teda mal mať a to je cieľom zápasenia, tak proste posilneš proste aj celý tento kolze a túto časť, pretože napríklad u Joža, dá si toho trikovicu, pozri sa na neho robustnú postavu, hrubé klby, hrubá stavba, proste hrubé kosti, ale jeden malý nedostatok. Jožova najslabšia stránka je relatívne malý trapez a malé medzilopatkové svaly. Daj trošku bližšie k sebe.
porovnaní s tým, aká je veľká väzba, sú tieto medzilopatkové svaly relatívne malé. Nechcem sa chytať. Dáme toto porovnanie. Nejde ok. Správne, nadrátam trapez, potiahni trapez dopredu a teraz daj lopatky k sebe dozadu. Daj lopatky k sebe dozadu. Takže no on túto časť potrebuje oveľa viacej vytvoriť, pretože to je jeho napríklad slabá stránka, ktorú... A teraz čo je problém? Že pravdepodobne u neho dominujú veci, ktoré sú viacej od neho. Minimálne polovica pohybov v zápasení je k sebe. A tým veľmi výrazne posunuješ predlaktie. Keď skončíš zápasenie, mal by si mať o jedno číslo väčšie predlaktie, ale nafúknuté. A druhá vec, že tým, že generuješ veľa pohybov okolo svojej páky, tak používaš proste v tom lopatky. Takže zápasením urobíš, zabiješ hneď dve muchy jednou ranou, precvičíš extrémne predlaktie, čo je strašne dôležité, a podcvičuješ proste medzilopatkové svaly. Keď si to zhrnieme, tak zápasenie je pre teba veľmi funkčný tréning a veľmi funkčná rozcvička. Je to improvizačná hra, v ktorej sa málo kedy opakujú nejaké vzorce, a tým, že by sme na kolenách, tak aj keby si mal zápasnickú, judistickú alebo nejakú inú históriu, tak je veľmi málo pravdepodobné, že použiješ nejaké páky ako nejaký štandardný mechanizmus, čiže akážem sa nachádzaš v nejakej inej situácii, čím veľmi perfektne pretvičuješ kompletne celé fascie, najmä teda od pása hore. Ďalej je to veľmi dobrý, okrem rozcvičky, je to dobrý metabolický tréning. Metabolický tréning na pečienku a vôbec na schopnosť síly vo vytrvalosti. Ak ide o bezpečnosť, je tu ešte jeden prvok, o ktorom sa bavíme, že keď sa chalani postavte sa vedľa seba, u nich sa potrebujeme pozrieť na dve veci. Ukážte im bicepsy, takto dajte vedľa seba bicepsy. Pozrite sa medzi nimi, aký je rozdiel, a toto je teraz, tu treba veľmi dávať pozor. Chlapi, ktorí máte veľmi dlhý, keď schováme tento brachioradialis, keď sa pozrieš, aká je dlhá táto šlacha, je veľmi dlhá. Tam je problém, že jeho pracovná kapacita je relatívne malá. To znamená, on nesmie tak veľmi tlačiť na pilu, treba ako Jožo. Na Joža môžem tlačiť koľko chcem a je malá pravdepodobnosť, že ho zraní. Kdežto, u neho je šlacha veľmi dlhá, sval je krátky, čiže sval má malú pracovnú kapacitu a šlacha je odolnejšia robiť rýchle pohyby a nepomalé a vytrvalostné cílové. To znamená, že on musí oveľa opatrnejšie dávať pozor, pretože je veľká pravda, že ho zraním. Dávid, ukáž cecek. Mm-hmm. Ja toč, necháme to, nechám si točiť. Mm-hmm. Ak sa bavíme o zranení, tak sa nám to bohužiaľ raz stalo. Davidovi sa jedného dňa stalo to, že pozrie sa teraz na tento prsný sval a pozrie sa teraz sem. To znamená, že aj tak je to silné, ale... Ja, sice je to silné, je to opravené, ale čo sa stalo? V zápasení 1 plus 1 sa rovná 4. To znamená, že my dvaja tlačíme proti sebe, je to izometr, a zrazu keď niečo vystrelí, tak to vystrelí dvojnásobnou silou. Preto pri zápasení nehrajte sa na ego, nerobte proste veci, že musím natlačiť na pilu, radšej sa hrajte proste na 50%, aby sa nestalo, že keď vystrelí lakeť a vyletí do zubu, tak zub vyletí, hej, alebo sa stalo nám s Davidom, že proste David sa vytrhol, padol na zem, otrhol sa, čo to je, úpon prstného svalu. Mm-hmm. Veľký prstný? Hej, hej. No. Čiže ďalšia vec. Tým, že je to veľmi improvizačný tréning, tak zároveň je to neuroplastický tréning. To znamená, že ty mozog precvičuješ úplne v netradičných pohyboch, jednoducho robíš pohyby, ktoré sú neopakované a sú ako keby výnimočné. A za každým, keď máš nového a nového sparinga, tak vždycky je to úplne niečím nové. To znamená, že striedaj sparingov a jednoducho pre vás má byť rutina, začína tréning, poďme na bitku. Okrem toho, že sa dobre trošku aspoň rozcvičíš, ale ak si dobrý, respektíve dobrý v zmysle, že viete si trošku udržať to tempo a zaťaženie, tak môžete sa rozcvičovať úplne rovno zápasením, začnite na 30% povedzme maximálne úsilia. Toľko k zápaseniu, a my veríme, že sme ťa inšpirovali na to, aby si zaradil zápasenie z kolien do svojho tréningového protokolu a tým zlepšil svoje pohybové kompetencie na lepšiu verziu samého seba. Preto som zápasil iba na 30%. No to vidíš.